Ahojte. Trošku nečakaný názov videa, ale chcem to vysvetliť. Keď som v roku 2015 si spravil svoj YouTube-ový kanál, tak som chcel byť ako keby niekto. A vtedy ma veľa ľudí nemalo v láske, tak som robil YouTube, čo bol vlastne môjim únikom pred realitou. Ja viem, že táto téma je také, že zvláštne pozadí mi tu hrám nejaký môj Minecraft gameplay, ktorý som točil pred 3-5 minútami. Ale podstatné je, že keď som bol šikanovaný, už tu odkiaľ ja som, tak hral som Minecraft, čo bola hra tiež hlavným únikom pred realitou, keď som mohol rozvíjať svoju kreativitu, čo som hovoril v Minecrafte aj ja. A vlastne skombinovať YouTube, ktorý som rád sledoval, s Minecraftom, ktorý som rád hral, tak mi to prešlo ako veľmi dobrý nápad, tak som sa snažil. A jak dlho som ja toto robil, že strihal, točil videá, v mojej hlave sa urobila taká psychická, akémiže youtuberská vec. Keď si chcem zahrať takú hru, povedzme, čo ja viem, Tomb Raidera, moje nutkanie je, moja hlava si povie nie, nechaj si to na video, a preto som začal streamovať, pretože chcel som si nejako vyplniť ten pokoj, že nech si môžem kľudne v podstate zahrať, vlastne to v podstate akože aj nahrávam. Ale to ma časom prestalo baviť, lebo som dlho nevydržal a moja komunita bola že strašne malá, čo týka Twitchu a streamov, tam nikto nechodil absolútne, tak som s tým prestal. Potom som chcel skúsiť naspäť vrátiť, keď vyšiel Miles Morales na PC, tak som potom vypol stream, lebo som musel niekam ísť, potom nič už. A takisto to bolo aj s YouTubeom, že dochádzali mi nápady, že čo mám točiť, a tie buď som mal, ale tie boli hrozné, alebo som proste nevedel, čo mám robiť a také. A mi to nerobilo dobre. Chcel som si proste užívať a hrať hry, ale očividne ma ani to nebaví. A ja kebyže nemám čo robiť. Preto som sa rozhodol. Posledné tieto dve videá, ktoré som mal nachystané, uploadnem, čo je vidíte toto video, možno tak ešte asi dneska alebo zajtra, čiže 16. No dneska je 15. alebo 16. to vidíte, o 6. alebo neviem, alebo dneska o 11. o 12. a absolútne netuším, ale no, vydám ich teda sobotu a piatok, čiže môj best of, a potom ešte vlog z Prahy, ktorý som robil v lete, aby sa nevravelo, a to bude môj posledný upload tohto roka, možno. Mám jeden projekt, ktorému sa venujem už od letných prázdnin, ale kedy bude hotový, ja absolútne netuším. A pochybujem, že by som to stihol takto do svojich narodenín, čo je 8. júna, čiže za pol rok. Možno hej, ale som si povedal, keď si nastane tento cieľ teraz, tak je šanca, že ho akože nestihnem a ľudia už budú očakávať a potom už to všetci zabudnú. Lebo ako to funguje, keď sa venujete väčším projektom, tak sa to nikdy nedostane, čo mi je celkom ľúto. A bojím sa, že keď ten projekt spravím, nikoho to nebude zaujímať, absolútne nikoho. Ale hej, vyskúšam a Boh vie, kedy to vydám. Preto som spravil best of, pretože chcel som spraviť čo najrychlejšie video, dáke, nech mi kanál nezomrie. A vlastne, tak koniec roka a nech sa venujem tomu projektu, takže tak. A hej, končím s YouTubeom, posledný upload teda, dočasne, zase. Hej, ja viem, že ako niekoľkokrát robím one, že odchádzam, potom spravím comeback zase, ale až tak po 57 krát. A teraz to cítim asi najviac, aby som odišiel, a ja už neviem, či by som spravil taký výbuch svojej tejto kariéry, ktorý robím už 7 rokov a ničoho som nedosiahol, iba seba sklamanie, pokiaľ sa toto video dostane, ale sklamal som sám seba, čo sa týka tvorby a čo sa týka všetko možného. Ja nie som schopný byť YouTuber. Vtedy, čo som si to hovoril, možno som bol pre niekoho obľúbený YouTuber, ale pochybujem, moje videa sledoval pár ľudí. A ešte k tomu, to poviem takto, som si lajkoval vlastné videá cez možné účty, ktoré som mal. Čiže napríklad 7 účtov som si lajkoval sám. Nech mám ten pocit aspoň, že niekto tie videá sleduje, že som to nikomu ľúbi, ale absolútne nikomu sa nič nelúbil. Nie, ja to proste nezvládam. Nie. Ja nie som pripravený. Nič, už to proste, už to nezvládam.
snažil som sa, som šťastný, že sa to aspoň k niekomu dostalo, že ma niekto pochválil, že dobré video a neviem čo všetko, ale proste ja už neviem, čo sám za sebou mám robiť. Potrebujem sa stratiť a dako obnoviť sa, nech mám čistú a pokojnú hlavu, možno aj nejaké nápady na content, ako budem chcieť sa k tomuto vrátiť, a možno sa ani nevrátim. Nechcem robiť, že moja tvorba bola nejako underrated, ale moja tvorba je taká, aká je, a väčší cieľ než 360 odberateľov asi už nedám. Môj pick asi nie je iba tento, ani tých 400. No ja už neviem, čo mám robiť. V reále to je tak, zase teraz som sám, kamarátov poslednej dobe moc nemám, ak mám povedať. Martin, ktorý ho poznáte ako Nixos, tak ten hrá Valorant a voláva s nejakým iným, proste ja som odpísaný už tak. A v škole to je tiež také, že meh. S dvoma troma sa bavím, ale nie sú to kamaráti proste akéby, že blízky ku mne. Ak bol čo Martin, že som sa s ním mohol stôveriť s hocičím. Teraz mám pocit, že ja nie že mu nemôžem veriť, ale že nemôžem sa už otvoriť, pretože sa bojím, čo by mohol povedať na pár vecí, ktoré mňa trápia, lebo by to bolo iba opakovanie dookola, to ja nechcem. A aj, snažím sa, aby život išiel môj ďalej. Ja neviem fakt, čo za sebou mám robiť, takže preto robím toto video a chcem povedať teda vážne, že toto je môj posledný upload a povedal som asi všetko, čo som chcel, takže ja sa stratím na niekoľko týždňov, mesiacov, absolútne nedostupný človek. Idem to asi robiť pôvodne tak, ako som pôvodne mal v pláne kritiky na IG, že ktorý majú moje číslo, môže mi napísať, ktorý sa chce so mnou baviť, ale proste s nikým na Discordi napríklad nevolávam, nehrávam, nerobím nič, som proste teraz na všetko v poslednej dobe veľmi sám a to mi je ľúto, no, je to nie také ako bývalo, že som volával, hrával a všetko možno, chýbajú mi staré časy, ale s tým ja už nič nespravím a ja by som sa mal posunúť ďalej, čo ani nechcem. Nie som pripravený na čo bude ďalej a to je asi všetko. Toto chytro editnem a vám uploadnem, keďže mám stále licenciu na Epidemic Sounds, čo som si kúpil. Takže hej, to je asi všetko pre toto video. Takže cez víkend máte nové uploady. Takže dúfam, že si ich užijete, pozriete. Čo sa vám budú ľúbiť, pochybujem, že sa niekam dostanú, že ich budete zdieľať, to nikto nerobí, podľa mňa tam budú už zase dva lajky a hotovo a koniec, proste nič už. Takže tak, dobre, vždy keď som robil video a prišiel nejaký pozitívny komentár od niekoho, tak som bol vždy šťastný, proste najšťastnejší, to proste dal energiu robiť ďalej, ale potom zase koľko vecí sa schováva. Ja bývam vždy niekedy hyperaktívny, ale proste je maska, hej. To je doslova, že nesúť knihu podľa obalu, lebo nikto nevie, aký obsah môže byť proste vnútri. A to je asi fakt už naozaj všetko, čo som chcel povedať. Takže prajem vám veselé Vianoce, šťastné prázdniny, šťastný nový rok, asi aj budúci rok Vianoce, narodeniny, meniny, Boh vie, kto to kedy pozerá. Takže tak, no, tak sa asi majte a čaute.